Dobrý deň, ja som Daniel Prekop a v dnešnej Fresh Corner rýchlovke sa o mne niečo dozviete. Od malička som sa s loptou skôr naháňal po dvore. Asi krstní alebo táto, keď ma videli, tak si povedali, že by mohlo byť niečo zo mňa vo futbale, tak som išiel na prvý tréning asi keď som mal 5 rokov v Dubnici a odtedy hrám futbal. No, je to otec. Vždycky aj zo zápasu, keď sme, alebo z tréningu, keď sa chodil pozerať, tak bol on ten najväčší kritik, ešte väčší ako tréneri niekedy aj. Aj učenie, keď som musel zvládať popri futbalu, všetko sa to tak spájalo a... Tak ja som rád, že aj tréner sa mohol posunúť niekde vyššie. Ja to berem stále takisto, treba mákať, hrať. Stretol som sa s ním, si ma vybral do reprezentácie. Dobre sa mi pod ním pracovalo, trénovalo a tak sme si sadli a preto som si aj vybral Šamorín. Tá jedna vec je isto, že podmienky si myslím, že regenerácia, že je dobré zabezpečenie. Tréningy si myslím, že sú tiež dobré vo vysokej intenzite, aj spoluhráči sú kvalitní, takže myslím si, že to je všetko super. Tak myslím si, že sme pripravení dobre na prvé kolo a uvidíme. Prišli nejaké zmeny, prišli aj mladí chalani. Myslím si, že sme pracovali dobre a keď si to všetko sadne, tak si myslím, že môžeme byť úspešní. Tebe prišli dvaja teda bývalí spoluhráči z AS Trenčín. Ako vnímaš ten ich príchod? Tak, myslím si, že skôr som to bral tak, že som im chcel pomôcť Západu, lebo keď som sem ja išiel, tak som niekoho poznal, Zora, ale oni nepoznali nikoho, iba mňa, tak som to bral tak, že som im chcel skôr ja pomôcť. Tri veci. Ty kos. Ja neviem. Nie, rád hrám tenis? Neviem. Ty kokso. Baví ma plejko a mám rád nezdravé veci. Junk food takzvané. Áno. Dobre. Najčastejšie meškajúci hráč? Sera. Kto najviac času trávi pri zrkadle? Dano Pavúk. Koho najviac škrie prehra? Oskar. Koho by si chcel po svojom boku, keby ste sa dostali v bare do potyčky? Abo. Ak by si mal sestru, ktorého spoluhráča by si jej nedovolil randiť? Majo Weber. 90. minúta posledného zápasu sezóny, gól nás môže posunúť do najvyššej súťaže. Faul na teba, penálta, ale nemôžeš ju kopnúť ty. Koho pošleš? Dano Pavúk. Káva alebo čaj? Čaj. Hotdog či pizza wrap? Hotdog. Ketchup alebo horčica? Horčica. Party alebo solo pozeranie Netflixu? Asi Netflix. Real alebo Barcelona? Real. Kto je najväčší vtipkar v kabíne? Pepo Varga. Si lepší spevák alebo tanečník? Tanečník. Chceme vidieť dôkaz. Hej. Tu mám ísť tancovať. Futbalový vzor, keď som vyrastal. Sergio Ramos. Najlepší hráč, s ktorým som kedy hral, trénoval. Asi Rahim Ibrahim. Najnepríjemnejší super, proti ktorému som hral. Neviem, ešte asi v mládeži Zoro, záhradník. Keby som nebol futbalista, bol by som Asi vojak. nefutbalový vzor. Ríšo Čemi. Bereme ho ako nefutbalistu, hej? Sa nesmiem sa. Potom sáčik si otvoríme, servítku si zoberieme, omačku chvíľku chceme. Ja ti to pripravím. Povedz mi, keď budeš pripravený. No ja som. Pripraviť sa, pozor, štart! Dano, ako si spokojný so svojím výkonom? Ja si myslím, že je perfektný. Výborný. Výborný. Sme radi, že ti chutí. Ďakujem. Ktoré mám tam dať? Toto si dával? Iba to tam obchám.
musíš natankovať presne za 5 €, každé spomalenie plus 5 centov. Nevadí. Ako si spokojný? Treba sa poučiť a na budúce to bude lepšie. Dáno, takže našu Fresh Corner rýchlovku máš úspešne za sebou, ako si sa v nej cítil? Tak, ja som bol spokojný. Ktorá disciplína ti podľa teba najlepšie išla? Asi to tankovanie. Neviem. Našiel si novú kariéru na Slovnafte? Asi nie. Asi mi to moc nešlo ani jedno. Nevadí, futbal ti ide oveľa lepšie a na to sa tešíme teda, že ťa uvidíme aj v jarnej časti. Presne ešte Šamorín, takže vidíme sa na ihrisku. Ďakujem. Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň, čo? Pohodnem. To je jasné, otec. Neviem, asi chce, aby som... Môžeme ešte... Bude sa to strihať? Next live. Ty kokso. Prečo? Ja neviem.